to je tak pri ruke štarte, pri kávke, ďalej to nie, väčšinou už to prehlúši ten motor, ale je to normálne, je to počuť. To má aj vetrák, to je jeden, to je tradička, to myslím, že regulátor na to. Kde to kúpi? No, na to vyrába. Ale váži to, celý ten svet váži, to je 7 gramov, to je to ťažké.